Vianoce boli krásne, snehobiele, aby boli čarovné a samozrejme k Vianociam patrí aj darček. O jednom takomto darčeku vám teraz porozprávam. Na vzdialenom ostrove učiteľka vysvetľovala žiakom tajomstvo Vianoc. Vianočné darčeky by nám mali pripomínať lásku k Bohu, ktorý nám na zem vyslal svojho jediného syna, aby nás spasil, pretože Boží syn je najkrajší dar pre celé ľudstvo. Ale darčeky si ľudia dávajú aj preto, lebo sa navzájom milujú a chcú žiť v miery a šťastí. Jej rozprávaniu pozorne načúval jeden zo žiakov. Deň pred Vianocami daroval chlapec svojej učiteľke mušľu nevídanej krásy. Nikdy predtým krajšiu mušľu nevidela. Kde si našiel takú nádhernú mušľu? Spýtala sa svojho žiaka. Chlapec jej vysvetlil, že ju možno nájsť iba na jedinom mieste, na druhej strane ostrova, asi 20 kilometrov odtiaľ je malá zátoka a tam v more vyplavuje mušle. No na takéto nádherné treba aj trošku dlhšie čakať. Naozaj je nádherná, povedala učiteľka. Budem ju opatrovať celý život a tak na teba nikdy nezabudnem. Nemal si sa ale vydávať na takú dlhú cestu len preto, aby si mi dal darček. Chlapec so žiariacimi očami odvetil. Tá dlhá cesta bola súčasťou môjho darčeka. A ja vám, milí seniori, chcem popriať, aj vy ste iste prešli dlhú, náročnú cestu, ale taktiež, aby ste si našli krásny darček, možno nie v podobe mušle, ale možno toho, čo nám najviac chýba a čo by sme si hada mali vážiť najviac, a to je zdravie a také úplne jednoduché ľudské šťastie, vzájomné porozumenie, pokoj, úsmev. A to by som vám chcela popriať z celého srdca, aby tento váš vianočný darček bol krásny a nezabudnutelný. Taktiež by som chcela na konci tohto adventného obdobia aj poďakovať mojim kolegom, ktorí naozaj sa snažili počas celého adventného obdobia pripraviť krásny program a myslím, že dnes dajú takú naozaj tú povestnú čerešničku na torte. Moje poďakovanie patrí aj pani Janke Očenášovej, ktorá už teda naozaj chodí dlhý čas do nášho zariadenia a daruje to, čo je najcennejšie, lásku. Naozaj, koľko lásky sa zmestí do jednej krabice a do jedného maličkého ľudského srdca. A tá láska, tá je naozaj potrebná všade. Ďakujem pekne. Snehulienka a 7 trpaslíkov. Kdesi v 365. krajine bolo kráľovstvo, ktorému vládol dobrý kráľ s kráľovnou. Spolu mali utešené bielučké dievčatko, ktorému dali meno Snehulienka. Ich šťastie ale netrvalo dlho. Kráľovna ochorela a náhle zomrela. Kráľ sa znova oženil, ale jeho žena bola zlá macocha. Ako roky plynuli, dobrý kráľ zomrel tiež. Snehulienka rástla do krásy. Macocha mala čarovné zrkadlo, v ktorom sa stále obzerala a pretože bolo čarovné, spýtala sa ho. Zrkadielko, kto je najkrajší v našom kráľovstve? Ty si najkrajšia, pani moja. A raz sa odpoveď zrkadla zmenila. Zrkadielko, kto je najkrajší v našom kráľovstve? Krásna si krásna, ale princezná Snehulienka je ešte krajšia. Zúrila kráľovna, jedovala sa, ale nič ju to nebolo platné. Myslela a vymyslela, ako byť znova najkrajšia.
Zavolala si k sebe dvorného poľovníka. Vezmeš Snehulienku, zavedieš ju hlboko do lesa a tam ju skántriš. Ale ja? Ticho! Na znak toho, že si príkaz vykonal, mi donesieš jej srdce. Poľovník Vojky Nevojky vzal Snehulienku, zaviedol ju do hlbokého lesa, no nedokázal ju skántriť. Snehulienka, macocha tvoja chcela, aby som jej tvoje srdce priniesol. Bež, choď, utekaj a už sa nikdy nesmieš vrátiť domov. Preľaknutá, uplakaná Snehulienka utekala čím ďalej, hlbšie do lesa. Zakrátko sa Snehulienka ocitla v tmavom lese. Zastavila sa, sadla si na pník a zrazu sa pred ňou z tmavého lesa vynorili krásne stvorenia, lesné víly, ktoré ju od tohto okamžiku utišovali a chránili. Čo ja tu teraz budem robiť? Prečo ma macocha tak nemá rada? Ako tam tak sedí, sama pre seba si hovorí. A ako ma tu nájde môj princ? A hoci dlho sedela a plakala, napriek tomu sa pohla cestou ďalej. Tu v diaľke zazrela chalúbku. Zaklopala, ale nik neotváral. Siahla na kľúčku a dvere sa otvorili. Vošla teda vnúť. Rozhliadla sa. Kto asi býva v tejto chalúbke? Možno nejaké deti s neporiadnou mamou. Okolo nej bol prach a neporiadok. A čo ak sú to siroty? Postavila sa, pustila sa preto do upratovania. Začala aj variť. Keď mala upratané, prešla do izbičky, kde našla malé postielky s menami. Mudroš, Tudroš, Hapči, Kýblik, Šťastko, Spachtoš, Plaško. Zasmiala sa Snehulienka. Sadla si na jednu z postelí a od únavy aj zaspala. Chalúbka, ktorú našla, nepatrila sirotám, ale 7 trpaslíkom, ktorí sa v tom čase už ponáhľali domov. Hej ho, už ideme domov. Hej ho, už ideme domov. Hej ho, už ideme. Trpaslíci sa však pred chalúbkou začudovane zastavili. Chlapci, v chalúbke sa svieti. Čo to v našej chalúbke máta? Veľmi nesmelo a opatrne vošli do chalúbky. Tu je upratané. Asi tu niečo varí. To bude to strašidlo. Ani jeden sa nechcel ísť pozrieť do izbičky. Teda tam vyslali najmenšieho Kýblika. Otvoril dvere a Snehulienka akurát vstávala. Keď zbadal Snehulienku, Kýblik zmizol jak gáfor vedľa za ostatnými a každý sa ukryl, kde mohol. Snehulienka prešla vedľa do izby, ale Hapči vtedy kýchol. Hapšu! Haló,
je tu niekto? Naši statoční trpaslíci sa jej veru veľmi báli, no nesmeli sa ukázať. Snehulienka bola múdre dievča. Rozpamätala sa na čarovný príbeh o čarovných trpaslíkoch z lesa, ktorý jej kedysi dávno rozprávala jej milovaná babička. A tak nesmelo, ale potichu, ako tam sama stála, začala rozprávať trpaslíkom svoj príbeh. Trpaslíci sa postupne osmelili a Snehulienke sa ukázali. Keď si tento smutný príbeh vypočuli, veru, že sa rozhodli, že Snehulienka s nimi bude v chalúbke bývať. V kráľovstve zatiaľ kráľovna znova položila otázku zrkadlu. Zrkadielko, kto je najkrajší v našom kráľovstve? Krásna si krásna, ale princezná Snehulienka je ešte krajšia. No ale od zrkadla čakala veru inú odpoveď. Kráľovna sa hnevá, zúri, rozmýšľa, čo urobiť. Napadne ju, že sa zmení na starenu a Snehulienku znesie zo sveta sama. Tak miešala, varila a nalievala. Hotovo. Kráľovnej sa podarilo vyčarovať a uvariť zázračný odvar. Keď ho však vypila, zdvihol sa vietor, hromy, blesky ovládli oblohu a z zlej kráľovnej bola zrazom starená. A zase varila, miešala, čarovala a vytvorila krásne červené jablčko, určené pre Snehulienku. Po zahryznutí doň by mala Snehulienka zaspať na veky. Sama sa s jablkom teda vybrala za 7 hôr, 7 morí a 7 riek. Nastal nový deň. Trpaslíci sa ráno rozlúčili so Snehulienkou a odišli do práce. Snehulienka, dávaj si pozor na zlú kráľovnu. Budem. Hej ho, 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 hej ho. Snehulienka sa chystala uvariť im aspoň večeru. A tu sa v okne zjavila akási starena. Dievčatko, mám tu krásne jablčká, vezmi si z nich. Snehulienka vyšla z chalúbky a obzerala jablčka. Ach jaj, či som len ustatá z toľkej cesty. Poďte, starenka, do chalúbky, dám vám napiť. Vošli teda do chalúbky a Snehulienka dala starenke napiť vody. Vieš, dievčatko, toto červené jablčko je zázračné. Niečo si želaj a zahryzni doň. A želanie sa ti splní. Pri práci v bani trpaslíkov prenikol veľmi zlý pocit. Chlapci, my radšej poďme skontrolovať našu Snehulienku. Mám akýsi zlý pocit. Nenechali to na náhodu a rýchlo utekali domov. Ešte aj odundraný Budroš súhlasil. V chalúbke zatiaľ Snehulienka vyslovila želanie. Želám si, aby ma môj princ našiel a odviedol si ma k sebe.
Snehulienka zahryzla do jablka a bez života padala k zemi. Trpaslíci s veľkým krikom ledva dobehli. Snehulienka! A zase som najkrajšia ja. Ako to dohovorila, strhla sa obrovská búrka. Zlá kráľovna vychádzala z chalúbky, keď ju zbadali trpaslíci a rozbehli sa za ňou. Zahnali ju k veľkému bravu. Keď kráľovna stála na jeho okraji, udrel do nej blesk a ona sa spolu so skalami zrútila do priepasti. Búrka ustávala a trpaslíci sa vrátili do chalúbky smutní a zronení. Snehulienku pomaličky uložili na posteľ. Ku chalúbke po pár dňoch zablúdil mladý princ, ktorému do oka Snehulienka okamžite padla. Pozrel sa na Snehulienku a poboskal ju. Tá sa zhlboka nadýchla a otvorila oči. Padli si do náručia a spolu odišli na princov zámok. Tam si princ zobral Snehulienku za ženu. Spolu často navštevovali trpaslíkov. A ak ešte nezomreli, žijú a tancujú spolu šťastne až dodnes. A vám všetkým prajú šťastné a veselé Vianoce. Chcel by som sa vrátiť v čase, keď svet býva na bielo. Znova nájsť ten údiv v hlase a kráčať snehom nesmelo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny oň opieram. Dívam sa do neba, dívam, jedno malé prianie mám. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Možno niekto so mnou čaká na nebeské divadlo. Vzájomne si dáme ruky, aby nebo nespadlo. Dívam sa do neba, dívam, svoje sny oň opieram. Dívam sa do neba, dívam, či sa dobro vráti k nám. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží.
Postavte sa všetci. Námed a scenár pre divadelnú inscenáciu Miroslava Vranová. Dramaturgia Veronika Máťušová. Kostýmy Snehulienky a princa Eva Savová. Ďalšie kostýmy Margita Krupová. Divadelná scéna a kulisy Milan Brezner a Marián Chochol. Zvuk, strih a rozprávač Dominika Murínová. Snehulienka Ingrid Kelemenová. Princ Peter Prépol. Zlá kráľovna Margita Krupová a Miroslava Vranová. Lesné víly Adriana Žudelíková, Martina Semanová, Danka Elexová, Dominika Murínová, Silvia Kardošová, Monika Ambrózová. Poľovník Eva Mikusovská. Trpaslíci Teodor Packo, Roman Garan, Peter Plošnica, Miroslav Ciberaj, Tibor Boják, Štefan Pástor a Marián Mišanko. Kamera Veronika Máťušová.
Mali sme tu krásnu rozprávku vianočnú, rozprávku o šťastí, ktoré nakoniec